Ak Boh neexistuje, potom všetko okolo nás vzniklo obrovskou kozmickou náhodou. Nič vyprodukovalo všetko a my sme iba vedľajším produktom náhody plus času plus nehody. Neexistuje žiaden stvoriteľ, žiaden plán, žiadna inteligencia. Veľký tresk vznikol bez príčiny a po miliónoch rokov náhodne vznikli podmienky vhodné na život. Bola to nehoda. Nevieme, ako sa to stalo a nevieme ani kedy. Bola to náhoda a kombinácia vysoko nepravdepodobných udalostí. Život sa ale začal vyvíjať. Najprv primitívne baktérie, potom živočíchy schopné sa rozmnožovať a nakoniec človek schopný milovať. A tak sa hmota vytancovala do nás. Do teba a do mňa. A do našich predkov. Do ľudí schopných zložiť symfóniu, napísať Hamleta alebo postaviť katedrálu. Marek Vácha píše: Čo sa to len na Zemi s hmotou stalo? Keby sme sa na dejiny Zeme pozerali z vesmíru v zrýchlenom filme, videli by sme vznik planéty bez života. Z prachov a plynov. Za necelých 5 miliárd rokov sa z atmosféry Zeme vynorí raketa Apollo a pristane na Mesiaci. Hmota sa začala zaujímať o to, ako to vyzerá inde. Ak Boh neexistuje, toto nie je sci-fi. Toto sa naozaj stalo. Sme iba hmota v pohybe a slepým evolučným procesom sme začali existovať. Lenže ak je naozaj pravda, že Boh neexistuje a my sme iba oblečené opice, bez akéhokoľvek inteligentného dizajnera v úzadí, potom narážame na vážny problém. Ako môžem veriť tomu, že môj mozog, ktorý vznikol iba náhodným evolučným procesom, je spoľahlivý? Ak slepý evolučný proces vytvoril môj mozog, prečo by som ho mal považovať za dôveryhodný? A ako môžem vedieť, že moje kognitívne schopnosti korešpondujú s realitou? Však oni neboli dizajnované inteligenciou, ale iba náhodným, slepým, prírodným procesom. Alvin Plantinga píše: Ak veríš v evolúciu a naturalizmus, čiže svetonázor, že Boh nie je a príroda je všetko, čo existuje, potom máš dôvod myslieť si, že tvoje kognitívne schopnosti nie sú spoľahlivé. Ľudský mozog je totiž najzložitejší kilogram v celom poznateľnom vesmíre. V mnohých oblastiach je ako počítač. Týchto pár centimetrov kubických v našej hlave riadi všetky vedomé aj nevedomé procesy. Za sekundu spracuje miliardy operácií. A zatiaľ, čo počítač pracuje v binárnom kóde s jednotkami a nulami, ľudský mozog pracuje v kóde, ktorý operuje až s počtom 26 premenných. Ide teda o superpočítač. Je v ňom 50 až 100 miliárd neurónov, čo je bunka nervového tkaniva. Každý neurón môže vytvoriť až 20 000 synapsí, čo je spojenie s ďalšími neurónmi. Mozog váži iba 2% hmotnosti tela, ale spotrebuje 20% všetkej energie. Keby mal náš mozog spracovať a uchovať všetky informácie, ktorými sme denne vystavení, musel by byť väčší ako celé naše telo. Preto je vstup informácií do mozgu filtrovaný už od zmyslových orgánov. Mozog produkuje skutočnú elektrínu. Pri svojej činnosti mozog vytvára toľko energie, že by jeho činnosťou bolo možné rozsvietiť aj žiarovku. Niekto raz vypočítal, že nabíjanie iPhoneu hlavou by nám zabralo 285 dní. Trochu dlho, ale aj tak slušný výkon. V našom mozgu sa však impulzy prenášajú rýchlosťou približne 418 km za hodinu. Ešte nikdy sa nám nepodarilo vytvoriť niečo podobné, ako je ľudský mozog. Je to niečo príliš zložité, príliš prepracované. Je takmer nepredstaviteľné, že to mohlo vzniknúť náhodou počas miliónov rokov postupným zdokonalovaním. Však evolučný proces je slepý proces. Ak Boh neexistuje, nikto ho neriadi. Ale predpokladajme, že náš mozog sa vyvinul slepým evolučným procesom. Ak by to tak naozaj bolo, mal by som mu dôvod veriť? Predstav si, že by existoval počítač, ktorý by bol naprogramovaný náhodne. Mal by si dôveru v jeho operačný systém?
Predstav si napríklad, že cestuješ v lietadle a zrazu ti letuška oznámi, že lietadlo neriadi pilot, ale že je riadené počítačom, ktorý bol naprogramovaný náhodným pádom dažďových kapiek na klávesnicu alebo futbalovým hráčom s klincovými kopačkami. Akú dôveru by si mal v to lietadlo? Asi žiadnu. Lenže keď naše mozgy neboli programované kozmickou inteligenciou, prečo by sme im mali veriť, keď nám budú hovoriť o čomkoľvek? Hoci aj o našich mozgoch. Neznámy citát od filozofa J.B. Haldana znie takto. Keď sú moje mentálne procesy riadené atómami v mojom mozgu, nemám najmenší dôvod myslieť si, že to, čomu verím, je pravda. A tak nemám dôvod veriť ani tomu, že sa môj mozog skladá z atómov. Ako sa tomuto dá vyhnúť? Veď práve teraz používam svoj mozog, svoje kognitívne schopnosti, svoje mentálne procesy na analyzovanie tohto podcastu. Čiže ja predpokladám, že moje kognitívne schopnosti sú pravdivé. Ale prečo to predpokladám, keď boli vyvinuté náhodne? Ako viem, že slúžia na to, aby hľadali pravdu a nie ma napríklad mýlili? Tomuto argumentu sa nedá vyhnúť, lebo akýkoľvek argument, ktorý použijem na spochybnenie mojich mentálnych procesov, bude odsúdený na zlyhanie, lebo ich práve používam. Na to, aby som tvrdil, že sú nespoľahlivé. C.S. Lewis, ktorý spropagoval tento argument, to povedal takto. Predpokladajme, že za vesmírom nie je žiadna inteligencia, žiadna tvorivá myseľ. V takom prípade nikto nestvoril môj mozog na myslenie. V tom prípade sa deje len to, že keď sa atómy v mojej lebke z fyzikálnych alebo chemických dôvodov usporiadajú určitým spôsobom, dáva mi to ako vedľajší produkt pocit, ktorý nazývam myšlienka. Ale ak je to tak, ako potom môžem veriť, že moje vlastné myšlienky sú pravdivé? Ak nemôžem dôverovať svojmu vlastnému mysleniu, samozrejme nemôžem dôverovať ani argumentom vedúcim k ateizmu. A preto nemám dôvod byť ateistom ani ničím iným. Ak neverím v Boha, nemôžem veriť myšlienky. Takže nikdy nemôžem použiť myšlienky na neveru v Boha. Čo z toho vyplýva? No, že ateizmus nedokáže vysvetliť, ako môžeme považovať svoje mentálne procesy za spoľahlivé. Pretože neexistuje inteligentný dizajner, ktorý by evolučný proces naplánoval. Lenže každý z nás používa svoje kognitívne schopnosti práve teraz. A nikto z nás tomu nedokáže ujsť. Podľa kresťanského svetonázoru naše kognitívne schopnosti sú spoľahlivé, pretože majú svoj pôvod u inteligentného dizajnera, Boha, ktorý nás stvoril na svoj obraz. Na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha a Boh bol to slovo. Píše sa v Evanjeliu podľa Jána 1. kapitoly. En arche en ho logos. Na počiatku bolo slovo. Slovo logos má veľa významov. Niektoré z nich sú myšlienka, alebo myseľ, alebo idea. Dôvod, prečo môžeme dôverovať svojej mysli, že je spoľahlivá a dôveryhodná, je ten, že sme boli stvorení Bohom na jeho obraz. Že sme obdarení schopnosťou myslieť, premýšľať, zdôvodňovať, uvažovať a túžiť. A že prameň našej schopnosti uvažovať pochádza z Boha, ktorý je ipsum esse subsistens, prameň všetkého existujúceho. V liste rímskym v 1. kapitole apoštol Pavol píše svoje známe slova o tom, že Boh svoju existenciu urobil zjavnou pre každého človeka. Píše sa to v 1. kapitole 19. verši. Toto je kontroverzná veta, pretože mnohým z nás sa Božia existencia nejaví príliš zjavnou. Práve naopak. Máme pocit, že ak Boh existuje, tak sa skrýva pred nami. Že mohol svoju existenciu urobiť oveľa očividnejšou. Nie je to predsa tak, že keby sme mali viac dôkazov o Bohu, tak viac ľudí by predsa v neho uverilo? Okrem toho, že hriech je v Biblii popisovaný ako slepota, ako šedý zákal, ktorý ovplyvňuje náš zrak, takže potom nevidíme dostatočne dobre. Chesterton povedal, že je možné, že sme nikdy neopustili rajskú záhradu a že jediné, čo sa zmenilo, je náš zrak. Zdá sa, že to, čo Pavol môže myslieť, je práve tento argument. Že je nemožné uniknúť pred Bohom, pretože akákoľvek kognitívna aktivita človeka, premýšľanie, zdôvodňovanie, uvažovanie, predpokladá inteligentného tvorcu.
Túto apologetickú metódu poznáme pod názvom presupozicionálna apologetika. Že bez Boha sa nedá rozmýšľať. Že naše kognitívne aktivity predpokladajú existenciu Boha. Môj učiteľ na teológii to zvykol hovorievať, že bez Boha sa o Bohu nedá rozmýšľať. Na teraz je jedno, či Boh použil evolúciu alebo nie. To je téma na inokedy. Ale len inteligencia môže vyprodukovať inteligenciu. Nie slepý kozmický proces. A práve tu, v tomto bode, sa ukrýva trhlina ateistického svetonázoru. Chesterton raz povedal tieto slova. Nech už chápeme človeka hociako. Je predovšetkým výnimkou. Ak nie je Božím obrazom, je iba jeden z myriády živočíchov, kráčajúcich po planete. Ak človek nie je padlou Božou bytosťou, tak neostáva nám nič iné, než usúdiť, že jedno zo zvierat sa celkom pomiatlo.